tak by som dala slovo Lucii Senajovej Dobrodenkovej, ktorá nám príde predstaviť jej projekt z vydavateľstvo Infra Slovakia. Pani Lucia, môžete? Dobrý deň, pozdravujem všetkých. Áno, ja sa teraz pokúšam zdieľať moju prezentáciu a chcela by som vedieť, či ju vidíte. Áno, vidíme, zatiaľ je čierna, ale vidíme. Áno, je tu. Takto, a vidíte už aj farebnú? Áno, áno. Všetko je áno, v poriadku, vidíte. Presne tak, ako bola poslaná. Výborne, dobre. Ja vám všetkým, a teda najmä pani Buchovej srdečne ďakujem za tento priestor a za pozvanie. Mňa to veľmi potešilo a sama som prekvapená, že kde ste ma našli, alebo naše vydavateľstvo. Ale chcela by som zároveň všetkých poprosiť, že naozaj, že tak, ako hovorila pani Šingovská, že berte toto nie ako prezentáciu vydavateľstva, ale skôr ako takú osobnú skúsenosť. Mňa toto pozvanie potešilo aj preto, lebo ja sama som slovenčinárka a teda som vyštudovala slovenský jazyk, aj som chvíľku učila, ale pred viac ako 15 rokmi som opustila pedagogické vody a začala som sa venovať tvorbe a vydávaniu rôznych metodických edukačných materiálov pre materské školy, pre prvý stupeň základných škôl a pred približne 13 rokmi som bola pri založení pedagogického vydavateľstva Infra Slovakia a odvtedy veľmi intenzívne spolupracujem so Slovenskou asociáciou logopedov a s asociáciou špeciálnych pedagogov škôl a poradní. Bola tu Svetlana Sitová, takže my sa vlastne poznáme ešte z týchto čias. A ja som sa snažila urobiť taký prehľad pomôcok a materiálov, ktoré by ste možno aj vy vo svete vedeli použiť a využiť. A je to teda taký prelet, lebo možno o každom by sa dalo aj workshop. Ale tak začala by som tým, že nedávno sme vydali taký pracovný zošit, za ktorým stojí Slovenská asociácia logopedov. Pripravila ho pani logopedička doktorka Zubáková, ktorá pôsobí na Univerzite Komenského na katedre logopedy. Volá sa robot Edko. Hráme sa so slabikami a slovami. A je to pracovný zošit zameraný na rozvíjanie slabičného uvedomovania detí ako predpoklad toho, aby v budúcnosti v tom prvom ročníku sa im ľahšie písalo a čítalo. Teda deti určujú, vyklieskávajú a následne vyfarbujú počet slabík zobrazeného slova na obrázku. A k tomu sme vytvorili aj takú edu pomôcku s autokorekciou, ktorá sa volá Slabíky s robotom Edkom. Je to vlastne taká pomôcka, kde sú karty a dieťa vlastne vytlieska počet. Toto je lasica, vytlieska počet slov a určí teda, že koľko má slovo slabík. A ja by som vám ukázala také krátke video, že toto je z materskej školy, súkromnej materskej školy Krtkov v Bratislave, ako vlastne v praxi táto pomôcka už teda funguje, napriek tomu, že má, myslím, že 2 mesiace. Prosím si aj ty kartičku. Prosím vás, dáte mi spätnú väzbu, či vidíte to video a počujete? Čo máš na obrázku? Lietadlo. Koľko má slabík lietadlo? 3 slabiky. Takže do ktorého okienka by sme dali prštek? Do tretieho. Dobre. A ešte skús mi povedať predtým, než otočíš, či tam počuješ nejakú dlhú slabiku. Žiadnu. Tak skús sa sám presvedčiť, že aká je pravda. No kde si mal ten prštek? Na nej druhá slabika a 3 to boli. Takže si mal? Pravdu. Super. Vylosuj si. To bol moje. Dobre. Ako by si pomenovala toto zvieratko plíšové? Macík. Dobre. A koľko má podľa teba slabík toto slovo macík? Dve slabiky. Super. Takže do ktorého otvoru dáme prštek? A skúsime sa započúvať do toho slova. Či v ňom je aj nejaká dlhá slabika? Macík. Macík. To znamená, ktorá sa tebe zdá ako dlhá? No a to je ktorá? Koľka v poradí? Dobre. Tak, teraz otoč a presvedčíme sa, že či si mala pravdu. No, čo to znamená? Čo nám kartička hovorí? Že
Áno, takže vlastne tých kariet je tam 40, sú zároveň z rôznych semantických kategórií a na druhej strane dieťa, keď dá správne, určí správne počet slabík, tak nad tým otvorom má takú hlavičku, takže je ako keby hlavička a zároveň je tam to slovo veľkým tlačeným fontom a ešte je tam aj takými bodmi znázornený ten počet slabík. A je aj dĺžeň nad tými, ktorý, kde teda patrí ten dĺžeň. Je to teda inšpirované, alebo keď niekto robíte s Elkoninom, tak je to inšpirované tým, ale autorka spolu so mnou, teda sme to vytvorili tak, aby to mohli používať bežne v materských školách, aj bez toho, aby mali nejaké predchádzajúce. Vy ešte raz nestujete, zvedem. Do mužských slov. Aby mohli mi vhodný stúdať. Ja sa veľmi ospravedlňujem, ja som omylom vypla vás, chcela som tam vypnúť niekoho iného. Veľmi, veľmi sa ospravedlňujem. Zapnite sa ešte raz. Lebo ja vás neviem teraz zapnúť. Teraz vyskúšam? Áno, áno. Dobre. Ospravedlňujem sa ešte raz, nebol to úmysel. Nech sa páči. Nič sa nedieje, takže toto bola vlastne pani učiteľka so svojimi predškolákmi. Vlastne to slabičné uvedomovanie je takým predpokladom, alebo je to súčasťou fonematického uvedomovania, je to veľmi dôležitý predpoklad, aby deťom sa ľahšie potom čítalo a písalo a treba to s deťmi cvičiť ideálne v predškolskom veku. Ja sa vrátim k prezentácii a dúfam, že mi to áno pôjde. Bude to teda taký prelet, ja by som sa ku každej tej pomocke mohla venovať oveľa dlhšie, ale ak bude možno pani Buchová nejaký záujem na nejaké dlhšie stretnutie k konkrétnemu materiálu, tak sa môžeme inokedy o tom. Teraz to bude taký prelet. Básničková logopédia je materiál, ktorý sme robili tiež so Slovenskou asociáciou logopédov a je to materiál, ktorý je zameraný na automatizáciu správnej výslovnosti artikulačne náročných slovenských hlások. U nás je to teda L, R, sú to sikavky, ale aj T, aj K. A je to, vytvorili to dve logopedičky zo Žiliny. Je to materiál, ktorý obsahuje takéto laminované karty. Na 20 sú básničky a na 20 sú dejové obrázky a zároveň, ako vidíte, tuto dole sú tam aj také malé obrázky a slova veľkým fontom. Takže vlastne dieťa ten dej tej básničky vidí na obrázku a tiež tu mám teda, tuto je napríklad na S, spisovateľ Samko. Sú to teda autorské logopedické básničky, nečakajte tam nejakú úroveň Daniela Heviera alebo niečo také, ale je to teda vyslovene, ten zámer je artikulačný. A tuto máme chlapca Miška 5-ročného, že asi ako vlastne tým častým opakovaním tej hlásky, ktorú dieťa síce izolovane vyslovovať vie, ale potrebuje si ju zautomatizovať, tak štúdie ukázali, že práve takéto básničky s vysokou frekvenciou danej hlásky sú veľmi nápomocné. A teda tu máme... Spisovateľ Samko. Samko sedí pod stanom, bude spisovateľom. Skladá svá básne, slnko svieti jasne. Sova sedí na sosne, sisel na svah vybehne. Silný slimák nosí dom, osa si spí pod listom. Sivý slepú sliepne slabo, sedem sobou silné stádo. Samko hladí do lesa, smedný podstan schová sa. Áno. Takže to bol ďalší teda materiál básničková logopédia. A spolu so Slovenskou asociáciou logopédov sme vytvorili aj ďalší materiál, ktorý sa volá Od slov k vetám a je to materiál, ktorý viem, že využívajú u nás aj v jazykových školách a možno by to bolo pre vás zaujímavé tiež. Je to materiál, ktorý je vytvorený na stimuláciu jazykových schopností, ale tiež pre deti s dysfáziou, deti s dyslexiou alebo dysgrafiou, alebo nie dysgrafiou, dysortografiou. A je to vlastne, princíp je taký, že je nakreslený takýmto spôsobom, ktorý je vhodný už aj pre staršie deti, 5 podmetov, 10 prísudkov a 30 predmetov. Takže dieťa skladá, alebo teda ten hráč skladá vety takzvaného typu SVO, teda podmet, prísudok, predmet, napríklad muž opravuje práčku. A teda tých kombinácií je tam pomerne veľa.
táto spodná karta mu je ešte aj ako keby takou spätnou väzbou, že či to dáva správne. My sme pripravili aj všetky tieto slova. Tie nie sú súčasťou toho balenia, ale dajú sa stiahnuť vo vydavateľstve Infraslovakia, aby vlastne tie slova boli k dispozícii. Tuto, aby ste videli, ako teda prebieha tá hra napríklad medzi deťmi. Ďalší materiál je Rozcvičme si jazyček, ktorý je oromotorický, teda na precvičenie artikulačných orgánov. Je to taká logopedická riekanka. A ak deti si potrebujú precvičovať práve sikavky, tak na to máme taký špeciálny pracovný zošit sikavky zábavne. Aha, to som nechcela, pardon. Potrebujem sa vrátiť takto. No a keď je toto vlastne taký kongres o aj rôznorodosti a rozmanitosti, tak ja som si sem dovolila zaradiť aj knižku, ktorú som napísala ja. Volá sa O Rudkovi so šmatlavým jazyčkom a je to knižka, taký príbeh o túžbe komunikovať alebo knižka o tom, že každé dieťa je výnimočné a tiež som vlastne spolupracovala pri jej tvorbe s logopedičkami a špeciálnymi pedagogičkami. A je to vlastne ponúka tento príbeh aj na takej na bočnej lište vždy také stratégie na čítanie a typy na otázky. Takže možno by aj toto, my to máme teda v tej vekovej kategórii od 3 do 8 rokov, možno by to zaujalo aj vaše deti. Je to príbeh o chlapcovi, ktorý nerozpráva, napriek tomu túži byť šťastný, napriek tomu chce mať priateľov a zároveň ukazuje silné vlastnosti. V takom príbehu, ktorý končí tak prekvapivo pre mnohé deti. Bola tu pani, teraz keď sa ho dobre pozerám, Jela Harbin, ktorá ho predstavovala grafomotorický pracovný zošit. My máme aktuálne v tlači zošit, ktorý pripravila pani učiteľka Jožka Chocholáčková, ktorá 30 rokov vzdelávala predškolákov. Budúci týždeň zošit vychádza a je to zošit, ktorý pripravuje deti na počiatočné písanie a čítanie, je tiež pre vekovú kategóriu 5-7 a vlastne sú to také dvojstrany, kde vždy je teda to konkrétne písmeno ABCD, potom sú tu obrázky, ktoré sa začínajú na danú hlásku, dieťa teda slabikuje, určuje počet tým, že dá počet bodiek, je tu taká autorská riekanka, kde je opäť vysoká frekvencia tej danej hlásky. Dieťa tvorí rímy, dieťa hľadá kartičky s tým daným písmenom. Dieťa kreslí postavu a pomenuje ju na to písmeno a sú tu tiež aj grafomotorické prvky. Súčasťou toho je aj taká maľovaná abeceda na vystrihnutie. A ďalším obľúbeným materiálom asi tak od 5-6 ročných detí je Montessori materiál Píšem prvé slova. Je to opäť takáto škatulka. Sú tu karty s jednoslabičnými a dvojslabičnými slovami ilustrované a zároveň na zadnej strane tých kariet sú aj názvy fontom malým, veľkým a písaným. A na tie karty sú zároveň popisovateľné, takže takou fixkou, ktorá je na biele tabule, sa dá opätovne na ne písať. Takže toto je ďalší materiál. Takto. A toto je materiál, ktorý ja som vytvorila z takej potreby, že sme nemali nič na nácvik zvratných a nezvratných slovies. A je to materiál obľúbený medzi predškolákmi najmä. A obsahuje tri súbory možných hier. Tento stredný, táto fotografia je práve o tom, že je rodinka spokojná, každý člen rodinky niečo robí a teraz túto detko umýva jablčko a túto detko sa umýva, alebo túto sa chlapci sprchujú a túto chlapec sprchuje psíka. Takže vždy je tam ako keby to použitie zvratného a nezvratného slovesa. Ďalej to obsahuje hru na predložky, kde je opička a kde je sloník. Opička je za sudom, sloník je za stromom. A potom ďalší súbor kariet, ktorý je v tej jednej hre, je rozvoj slovnej zásoby v zmysle, že jedno sloveso použijeme rôzne. Napríklad pavúk pletie sieť a babka pletie napríklad šál. Hry so slovami a vetami. Spoznávame povolania A2, to bolo vyslovene dopyt pani učiteľiek z materských škôl, keď chceli menej tradičné povolania.
Takže je tam logopedička, bloger, meteorológ, je tam... je tam počítačová programátorka, farmaceutka, ale ešte k tomu je tam vždy aj ako keby dve karty, ktoré súvisia s daným povolaním a názov v slovenčine, angličtine a prvé začiatočné písmeno toho povolania v slovenčine. Tieto sviatky, zvyky a tradície si tiež vyžiadali pani učiteľky materských škôl, to takéto veľké 14x14 edukarty, kde je znázornených 20 takých pre náš región typických sviatkov, zvykov alebo tradícií, tam napríklad vynášanie moreny alebo fašiangy sú tam, Veľká noc, Vianoce sú tam akože aj také, ktoré sa medzinárodne oslavujú, ale aj také možno lokálnejšie a aj časové zaradenie v kalendári, teda na takých pásikoch to deti môžu zaraďovať nielen názov, ale aj kedy zhruba to oslavujeme. Okrem teda edumateriálov sa venujeme aj tvorbe a vydávaniu spevníkov. Toto je jeden z nich, Pesničková rozcvička jazyčka. Autorom textu je Ondrej Nagaj, čo je na Slovensku známy spisovateľ pre deti a aj jeho žiačka mu zhudobnila básne a pričom pridala ešte rôzne aktivity. Takže sú to také veselé piesne a aktivity na vnímanie a precvičovanie hlások slovenskej abecedy. A toto tu je instrumentálne CDčko. A rozprávkový kufrík je vo svete známy. Viem, že vo Francúzsku je to známe. Možno budú vedieť pani učiteľky, ktoré tam pôsobia. Ale je to pôvodne azijská technika rozprávania príbehov. Je to taký návrat od techniky k tradíciám. A je to teda taký spôsob, že do toho veľkého dreveného A3-kového divadla sa zasunú veľké karty, na ktorých je rozkreslený dej, buď rozprávky alebo príbehu. My máme klasické rozprávky alebo máme aj biblické príbehy. A na zadnej strane tej karty pani učiteľka teda číta ten text a tým čítaním a vysúvaním karty posúva ten dej, dokáže ho zastaviť. Je to taký interaktívny spôsob. Ja som robila také workshopy pre deti alebo skôr také čítania s deťmi v materskej škole aj v špeciálnej základnej škole. Bolo to veľmi milé, ako reagovali, ako interagovali, ako zostali prekvapené z toho, že dej sa dá zastaviť tým, že zastavím tú kartu a že vlastne sme interagovali o príbehu. A posledná naša, alebo najnovší materiál vydavateľstva Infraslovakia je Cez remesla k vybraným slovám. A to už je teda pre tú staršiu vekovú kategóriu. Robila to didaktička slovenského jazyka a slovenčinárka doktorka Belakova z Trnavskej univerzity. A sú to karty, ktoré sú opäť popisovateľné takou fixkou, ako vidíte na obrázku. Dieťa si prečíta o remesle, napríklad je tu sukenictvo, sirárstvo, pradiarstvo, akože čo si 60 remesiel, krátky text pre dieťa a následne kartu otočí a na tej karte je znázornených 6 vybraných slov, ale len 3 sa nachádzajú v tom texte, takže on označí, toto to vidíte na tomto obrázku, on označí tie, ktoré boli zároveň, tu je korito, korito, dobytok, dobytok, hmyz, hmyz. Je to teda opakovanie vybraných slov hrou. A to je teda taká časť toho nášho portfólia vydavateľstva Infraslovakia. Ja som nechcela zbytočne predĺžovať čas, ktorý som mala. Veľmi pekne ďakujem za tento priestor a budem teda rada, budem sa tešiť, ak vás to zaujalo, aspoň niečo z toho. A obdivujem teda prácu, ktorú robíte. A v nemom úžase som pozerala, že čo všetko. Takže vám držím naďalej palce. Ďakujem za pozvanie a ďakujem za túto možnosť. Ďakujeme veľmi pekne za prezentáciu. Určite, pani učiteľky, sa s nimi porozprávam a myslím si, že by sme vás mohli na naše Zoom stretnutie prizvať, lebo je tam veľa toho materiálu, ktoré by sme určite využili.